Takže vítajte ľudia pri tomto videu. Toto je prvé video na tomto kanáli. Dajte, veľmi vás prosím, aby ste dali odber na tento kanál. Budem veľmi rád za akúkoľvek podporu. Moje meno je Kubo a ešte máme dvoch spoločníkov v týme. A my sa voláme Tajné miesto a dopozerajte do konca a dajte like a odber a potom môžete napísať do komentárov. Takže my ideme teraz na cestu. OK, takže práve sme dorazili na rybník. Tak to tu vyzerá zatiaľ. A teraz práve kamerujeme na číslo 3. Ešte nevieme, čo bude naše miesto. Ešte si musíme ísť vylosovať naše miesto. Tu je naša dodávka. A ja idem práve za všetkými. Takže, OK, takže tuto sme. Tuto vám idem práve ukázať ceny, čo si to budú vyhrávať. Takže máme tu nejaké krmivo tu máme tu nejaké tašky, nejaké pelety a nejaké trofeje tu máme. A podberáky tu sú, a ešte nejaké čelovky sú tu a spacáky. Neviem, koľko je tu miest, idem sa opýtať a potom vám poviem, takže za chvíľu sa pôjde losovať. Ešte prichádzajú nejaké ľudia a to je asi všetko. Holiday Carp Cup 2025, ktorú organizuje aj Fishing Team, to sme my dvaja páni, čo nás poznáte. Ďakujeme, že ste sa takomto hojnom počtu zatiaľ prišli, zúčastníte sa týchto pretekov. Máme pripravené pre vás 14 voľných miest, pretože je 14 tímov. Máme to rozdelené na dva sektory. Sektor A je od 1 do 7, tak dobre počítam. A od 7 do 14 je sektor B. Lovné miesta som pripravoval dneska ja, takže všetky sťažnosti na lovné miesta na mňa. Dobre. Na Arpiho. Takže keby boli nejaké nejasnosti, že odkiaľ, pokiaľ, ja som sa snažil urobiť aj také čiary, aby ste vedeli, že asi pokiaľ môžete vaše miesto. Je urobených 14 miest, to posledné 14. miesto som vybral až úplne na konci. Je to pre mňa zaujímavé miesto, ja keby som mal losovať, aby som si ho hneď vybral. Je to také, ako si myslím, že super miesto. A ostatní to už kto si jasne, tak vie, že čo asi, ako je to. Tie prvé 3 miesta sú dané tým vstupom do jazera a už potom tieto ostatné od 4 myslím, že po desiatku je to tak, že už tam je to rozdelené a potom zase tie posledné miesta sú tak dané tými chodmi do tohoto. Pravidlá preteku sú také, že dneska o pol 10. teda je losovanie miest do 11. teda si rozmiestnite na tých svojich vylosovaných miestach. O 11. začína krmenie, o 11. sa môže krmiť kobra, prak a môže sa aj raketa, dneska do 3. A počas celého preteku sa môže krmiť raketa, prak, lopatka, nie raketa, pardon, kobra, prak, lopatka, ruka. Potom raketa sa môže ešte sobotu ráno od 7 do 9. Pretek bude končiť o nedeľu o 12. Začiatok a koniec zatrubíme autom. A v sobotu máte na obed bude, tak okolo obeda bude guláš a v nedeľu máte raňajky zabezpečené nami. Počas celého preteku teda vyžadujeme od vás, aby ste sa správali slušne, disciplinovane. Keď budete jesť okolo seba, každý by mal mať svoje vreco na odpadky, či si urobíte tak, aby bol okolo vás poriadok. Samozrejme, nadmerné množstvo alkoholu netolerujeme.
A hlučné a hlasné správanie samozrejme netolerujeme, rôzne násilia netolerujeme, čiže automaticky, keď sa to nebude dať urobiť dobrovoľne, zastavíme pretek, keď to nepôjde ani tak, zavoláme policajtov. Tam potom, ako končí táto rovina, tak tam je vstup na súkromný pozemok, tam je rampa, čiže náš pohyb je len po tú rampu. To vyžaduje majiteľka, pokiaľ by sa niekto tam zúčastnil, tak musíme ukončiť pretek. Niekto by tam vošiel, tak musíme ukončiť pretek automaticky. Je to tu všetko pod kamerami, ktoré niektoré ani nie sú vidieť, takže majiteľka má o tom, čo sa tu robí prehľad po celý čas. Takže ona vyžaduje hlavne od toho, aby sa tam nikto za tú rampu nešiel. Pokiaľ tam niekto pôjde, musíme ukončiť pretek, vyšťahovať sa z jazera. To je, čo sa týka... Čo? Tým? Dobre. Čo sa týka pretekov, každý tým sa skladá z dvoch súťažiacich, jedného pomocníka, max. Dvaja súťažiaci lovia každý na dve udice, s tým, že každá udica je opatrená len jedným háčikom a teda olovkom alebo krmitkom, ktoré musí byť priebežné, s tým, že neuvádzali sme dĺžku nadväzca, všetko je propozícia, áno, neuvádzali sme dĺžku. Lovné ryby sú kapor, amur, jeseter. Lovná dĺžka je 70 cm minimálna, s tým, že pokiaľ rozhoduje, my budeme mať meter. Máme meter? Mám. Takže rozhoduje náš meter. Áno. Pokiaľ nás privoláte k rybe, ten postup je daný tak, že to, čo už chodia, poznáte, že prídeme, zmeráme rybu, podpíše rozhodca, podpíše tým a podpíše susedný tým, ktorý dáva akože férovosť voči tomu, že tá ryba je odmeraná správne. Dobre. Všetko? Hej. Ešte predtým, ako pôjdeme k losovaniu, ešte chceme urobiť si aj sebereklamu. Máme tu vystavené na stolíku naše výrobky, ktoré vyrábame. Že keď budete mať záujem, niektorí nás poznáte, naše výrobky, že jedine tam, čo je napísané na tom zadnom, jedine to platí, hej? Že vieme, čo chutí. Takže keď máte záujem, môžete tam prísť a Arbi to s vami vybaví. Prejdeme k losovaniu. To moc slnko svieti. No, Peťa, môžem cez telefón nakamerovať. Tak ale keď počkáme, keď budeš losovať. Najskôr sa losuje poradne, ktorý budete losovať do oné miesta. Do oné miesta sa losuje. Snažili sme sa to urobiť podľa toho, ako ste zaplatili. Prvý ide losovať Matejko tým. Vás prvý, na konci prvý. Dva. Tu ide CT Monster. Tretí ide Litterfinger. Áno. Toto sa mi ľúbi, že Môžeš ste stresať? taký nový, že chytáte s nami. Áno. Na začiatku. Fishing. Čo to je, že to nič nevidím. Ono sa to vypne, keď to dlho kameruje. No, ide to. Dobre. Môžem to celé kamerovať? Ja to zastriham. CT Udenáči 5. Udenáči. Nie. No, takže my sme do 14. miesta. Ale
To je poradie losovania. Card Hunter. No však ja viem. Akože 14. 14. poradilo. Beletky. Čak, ale to je... Ja viem poradiť. No, Chápem. Tajné miesto. ideš. Som ti mohol aj vybrať. Ja som ti to ponúkal. Tu máš. Nechali sme to. Dobre to je. Necháme to na osud. 14. Čak, jak sme o tom hovorili, vieš, že chcel si som raz losovať, že už sa ti to splnilo. Dostane 14. No. MP Fišty. Dobre, to je takto má byť. Pozri, teraz to je všetko v rukách Úplne. osudu. Teraz sa aspoň nič nepokazí, ostane nám, s tým musíme hrať. No, presne. To najhoršie mesto. Vlastne neviem. Tak, presne. Bude sa, nemôžete nechať to vyťaznúť. 9. Tak povieš losovať to Mám posledné si miesto. istý. Doma kart. Ja som bol minulý. Tiež by vybral tú 14. No jasno. Teraz vedme za nám. Deja kart. On to nenechal proste na náhodu, keby si išiel ty, my sme sa hovorili, že vyťahneš 14, už potom nelosuje, tak on si povedal vyťahol 14. Ja vám tým. To majú isté. A tak vidíš, že hoci ktoré miesto. Tento pán bol tuším aj tam, ne? No, a tento. Dobre to je, prosím ťa, čo riešiš? No je to všetko stracené. Není, to je len začiatok. Všetko stracné by bolo, keby ti to neostalo nič. Pozri sa, my sme losovali, dovrzali sme to na plné čáre. Ty maximálne zopakuješ, alebo to bude lepšie. Druhé kolo budete Ja by som losovať tak, posunul iné miesto. nášho sponzora kart. Rau kart. Pardon. Sme dostali také... Sme dostali také sáčky. Nemá to, ktoré sú beletky a zo spodu je nalepené číslo, čiže ktorý sáčik si vyberete, tak také číslo To by si sme v vniesete pohode. do nového miesta. Dobre, začíname od jednotky. Jednotku si vyťahol MP Fištín. Takže, no, vylosovali sme si číslo vylosovania, že kedy pôjdeme. Pôjdeme posledný, takže veľmi dobre to začína. Takže, Pomýliš. Vyber ten správny balíček. To ste tu. Sme postúpili. Česka. Predtým sme boli na osmičke, super. Šeska, ukáž to? Áno. Ukáž to? Šeska. A nie je to devina? Otoč to opačne. Ale takže práve sa zatrubilo a moje sa zača chytať. Už sme nahodili, ale prehodili sme susedovi. Takže teraz sme to vyťahli a ideme to znova prehodiť. Zle bolo to, že tam bola PVA sačík, ale zatiaľ ešte tako v pohode. Teraz poďme spraviť nejaký záber z dronu a už si záber.
Takže práve vedľajší tým chytil rybu o 12,50 a mala 89 cm. Tým sa volá Macejko tým a chytili veľmi peknú rybu a už sme aj podpisovali a už aj odišli rozhodcovia. Teraz my tu máme ešte nahodené, možno za takú hodinku, pol hodinku pôjdeme prehadzovať, takže vidíme sa. Ešte jedna taká zaujímavosť. AL Fishing Team nie je len taký ako keby rybársky tím, ale vyrába si aj vlastné krmivo, takže tuto majú nejaké pop-up. Majú tu dve pop-up, teda 3, pardon, ešte tu je. Potom majú jedný wafterský teda, tu, takže 3 druhý waftersok. Potom tu majú nejaké krmivo, jahodové a majú tu aj frankfurtskú klobasu a medové a ešte aj banánové. Potom tu majú nejaké metodové spreje, čo môžete naspravovať do metod mixov. Takže majú tu 3 druhy, majú tu banánové, krabie ikry a med a potom tu majú turbo booster a to majú len jahoda a banán. Takže toto je ich výber, dá sa to tu na meste kúpiť a keby ste ich chceli sledovať, tak sú aj na Facebooku a TikToku. Takže to je zatiaľ asi všetko. Na pravej udici máme od Migbajcu pikantná švestka a na ľavej udici od Halibut Carp dipovaná moruša. Super. Uvidíme, čo nám to prinesie. No, dúfam, že veľké ryby. Na 70 cm by boli najlepšie. To by boli. Teraz som dal na jednu udicu River Bites. Majú habanero. Teraz idem dať na druhú udicu PVA balíček z TB Bites Amur. Ale vidíme, čo to povie. Či si to nejaký priaznivec TV Bicesu zoberie do huby. Takže teraz To sme... myslím Amur. Takže teraz sme prehodili a budeme len čakať. A dúfam, že chytíme ryby. Tuto tu Ryby? vedľajší tým. Ale to sú také borovice, takže tam sa dá chytiť nejaké hríby. Takže tuto vedľajší tým teraz kobruje a my ideme kobrovať. No, trošičku si prikrmíme, keďže nám to stále nejde. No. A však to nevadí. Ešte máme veľa A ešte pred kopec sebou. času pred nami. No. No takže ja som ako pomocník fungujem a kamerujem túto video na YouTube a dúfam, že chytíme nejaké ryby. Toto boli naši dva členia nášho týmu, takže to sme my a veľmi dúfam, že chytíme rybu. Keď chytíme rybu alebo niečo sa spraví, niečo sa stane, tak hneď vám dám vedieť, takže dostanete video. No, takže zdravíme z Ester Carp Lake a Holiday Car Cupu. Zatiaľ máme všetko nahodené a prehadzujeme a skúšame, ale je to slabé, ale tak ešte sme tu len 3. hodinu. Tak dúfame, že nám tam niečo pípne zase za chvíľku. Kolega už opustil. Ešte nie som opustený, ale už sa to blíži k zúfalstvu, ale pevne verím tomu, že to prejde. Ešte idem spraviť ešte jeden dronový záber. Teraz som im donabíjal baterky. Tých dronových záberov tu možno bude viacej, takže ideme na to.
Ja, super. Dobre. Takže práve toto zapípalo. Neviem, či kde je to náhodou zapípali. Idem sa tam pozrieť. Malo by to byť všetko v pohode, to je mačka. A to je psík. Takže ako môžete vidieť, tak to sú takéto čiary a to rozdeľuje od napríklad čísla 5, teda miesta 5, od nášho čísla 6. Takže môžeme sa takto prejsť. Tuto je ďalšia čiara. A keby ste sa pýtali, čo je toto, tak to je vanička, ale tá nie je naša. Toto je naša vanička a tá vanička na to majú tu 3 takéto vaničky, lebo keby náhodou niekto nemal, tak môže si odtiaľto požičať od nás. Takže títo naši susedia chytili ešte úplne, že na začiatku prvú rybu úplne. Tá 89 a potom tým Pelecky Betky sa to volalo. Z miesta číslo 2, áno. Chytili 80. Takže my teraz oddychujeme. Oddychujeme teraz. Takže tuto vám ide dať väčší pohľad na trofeje. Takže toto je na prvé miesto sektor A. Toto je pre 4. miesto. A toto je pre prvé miesto sektor B. Potom máme 4. miesto tiež. A tu je 3. miesto. Potom tu je tiež 3. miesto. Tu máme ešte raz prvé miesto. Potom tu je trofej za najväčšiu rybu. A ešte je tu ešte jedno prvé miesto je tu. A potom je tu druhé miesto. A tam je tiež, takže lebo sú tu vždycky 2 trofeje, lebo sú 2 sektory. Máme tu 5. miesto. A 5. miesto ešte. A potom je to prvé miesto sektor A. Druhýkrát prvé miesto sektor A. To je až tam vzadu. Takže to sú asi všetky trofeje, čo sú tu. Potom tu je nejaké jedlo a všetko toto už som potom hovoril. Takže práve sme dostali informáciu, že dá sa sem objednať jedlo, takže asi to dneska bude varianta naša, ale zatiaľ ešte bez ryby. Bol som sa poprechádzať, bol som poponúkať nejaké jedlo, čo sme mali nabalené a asi to je všetko, no. Tak vidíme sa. Takže práve sme tuto zakrmili pri brehu a budeme čakať v noci, či nepríde debilné mušky. Tu sú. No takže tam niekde pri brehu sme zakrmili a no uvidíme, čo to dá. A objednali sme si jedlo, takže potom sa zdravíme. Ok, takže ľudia, dobrú noc. Ja teraz ležím tuto u nás v aute a idem spať, mali sme výbornú večeru a vieme sa zajtra ráno. Takže dobré ráno, práve sme sa zobudili. Tuto sme spali. O 3 ráno sme mali kapra 68, ešte 2 cm nám chýbali bodované rybe, takže to bolo také trochu nešťastie, ale bol veľmi pekný a práve zakrmujeme s raketkou
A dúfam, že dneska niečo bodovo nechytíme aj. A tu teraz poďme si spraviť raňajky nejaké a neviem, či bude nejaké nové niečo. Práve idú z IL Fishing, teda rozhodcovia idú zapisovať niečo, takže potom dávam info, čo a ako. Takže práve to chystám, mám tu, toto je Chili Fruit Sport Carp a potom tu mám ešte, tuto je, to mám Moruša česnek Sport Carp, takže a potom som spravil túto z Haldorada, čo majú boilisky, Monster Harald Boilies som dal do dipu Golem od, neviem od koho to je, takže to asi teraz budeme dávať na háčiky a to je všetko. Už som solil vajíčka. No, prepáč. Takže práve kráčam za jedným rozhodcom tejto súťaže a skúsim s ním spraviť nejaký rozhovor, takže... Bude dobrý. Bude dobrý gulášik. Takže hovorilo sa, že sa bude variť guláš, takže to ste mohli teraz vidieť. Rozhodca teda variť guláš na mieste číslo 1, takže ja sa vracam na miesto a ešte jedna taká vec, že prehodili sme na feeder, jednu udicu feederujeme a keď idem teraz natočiť niečo aj z tých udíc, teraz budeme prehadzovať asi, takže asi pôjdeme ešte polietať niečo s dronom, pôjde možno, takže práve sme si založili kanál na TikToku a tam môžete nasledovať pod takým istým menom, takže tam pridávame tiež storyčka a príbehy, takže potom vás vidíme. Takže práve vám chcem ukázať, na čo chytáme na metód teraz, takže máme tu toto nie, ale no toto tam bolo nahodené, toto M butyrík od Haldorado. Potom tu máme Pirko Bites, tie sú veľmi dobré, butyrík acid a potom tu máme Starbites, Blackberry Pop-Ups. Máme tu ešte aj Sport Carp, máme Chili Fruit. Potom tu je ešte Papa Boily Španiel od River Bites. A ešte od River Bites tu máme Extra Attract. Neviem, mám to približiť, je to veľmi malým písmom. Takže ukážem vám boily, na ktoré chytáme. Teraz, takže Sport Carp, Chili Fruit. Toto máme nachystané. Takže táto na vrchu, táto menšia, to je Chili Fruit a táto na spodu, to je toto. Moruša cesnak. A potom tu máme ešte, no to už som vám hovoril, Haldorado Monster. A máme tu ešte nejaký partikel na zakrmovanie, potom nejaké krmné boilies a tu sú ešte nejaké River Bites boilies, tu je Mango Habanero, potom tu je ešte Bonito SK a potom tu máme ešte Pirko Bites, tu je veľa. Máme tu ešte druhú stranu, tu sú ďalšie krmné boilies, lebo to väčšinou dáme také, že dáme partikel,
do toho dáme krmné boilies, ešte nám niečo nadipujeme, hovoríme tomu kapra polievka a potom tu máme ešte Big Bite Spiceman. To sú veľmi dobré boilies, pikantná švestka, 20 mm. Potom tu máme halibut carb boilies, kreveta topik a ešte ďalšie halibut carb, losos chili. A potom tam je to Monster Hot Dorado, potom tu a tu máme takéto 3 prepašky. A to vám idem práve ukázať, čo tam máme. To musím nahádzať. To dáme na stolík. A tuto sú naše boilies. Toto sme si všetko robili sami, čo sme si minulý rok vyrábali, alebo tento sme si tiež vyrábali nejaké. Takže toto je, počkajte, ja vás takto položím, aby sa to mohol dať. Dobre, takže tu máme nakúpené tiež. A tu vám ukážem, že tu máme Inferno, boilies, Hotline Beta. Tu máme rozpustné boilies, tiež Inferno, Škorpión, potom tu máme LK Bites, čo je Lukáš Krása, máme tu Nutrigo od neho, Garlic Liver tu máme tu Haldorado, máme tu Top Method Feeder a tu extra pop-up bety. Potom tu máme Carb Zoom, nejaké Bloody halibutky, tiež tu máme ešte halibut carb, losos chili. Potom tu máme Tactics, červené ovocie, máme tam Big Bites nejaký, potom tu máme také, že Pandemia. Odchytila, máme tu potom od jedného českého výrobcu Shona Chunga, máme tu Shonov sopel, je to divný názov, ja viem, ale idem vám to práve vysvetliť. To sa dá do kýbla, do ktorého sa naleje voda. Musíte to nechať chvíľku a poviem to také úplne slízke ako sopel, ale dáte to potom na boilies a to ako keby je taká pokrývka, niečo také na boilies, takže to je asi tak nejak. Potom tu máme Tandem Mites a potom tu máme ešte nejaké dipy, tu máme také, že No Name Supreme, to nemôžem otvoriť, lebo to keby som otvoril, tak toto nevymetráme za 3 dní. A tam máme ešte jednu spodnú prepašku a tam je to veľmi, veľmi podobné. Ja vás musím zase takto položiť, lebo musím to tam zase dať. Takže toto bol taký trošku menší look na naše nástrahy. Máme ich tam viacej, ale toto video muselo mať asi hodinu, aby som vám to všetko musel vysvetliť a môžem vám ešte ukázať nejaké method mixové veci. Také nástrahy, takže tu máme Beast Carb, to je veľmi dobrý výrobca. Od neho tu máme celkom akože dosť nástrah, potom tu máme Big Bites popky a Method Feeder Fans a Haldorado. To sú asi takí 4 výrobcovia, od ktorých kupujeme. A ešte som zabudol, Účko sa to volá. To sú tiež veľmi dobré v Bumblesea. A tu máme Biscuit, pomeň. No, asi tak, no. Tam máme nejaké Mivardy niečo. To je asi. Potom tuto vedľa, keby ste sa pýtali, tam sú len nejaké olovka, bižutérie a takéto veci. Sú tam aj nejaké krmivá na spodku, ale to je všetko strašne podobné. Takže idem vám teraz ukázať aj túto, čo máme. Udice a tam máme aj niečo zarobené. Takže toto je prvá udica, Delfin Orbit, veľmi dobrá udica. Aj naviak tu máme k nej, to neviem aký je naviak. Tu vám dám názov. Potom tu máme druhú udicu. To je Delfin Magma Legendary 4. To je feeder udica.
Potom tam máme ešte dve kobily, jednu z Decathlonu a tá druhá je od Z-Fishu. Potom keď ste sa pýtali, čo je hentá voda tam, tak to tam boli boily v tom namočené. Sa rozmáčali, alebo také niečo. Potom tu máme nejaké krmivo, lopatku a Method Mix tu máme, tuto dávame do Method Mixu toto od AL Fishing Team, čo sme si zakúpili na začiatku pretekov. Tu máme podberák a vaničku. Potom tu sú kolegové udice, to sú Etny 4, Legendary. A takéto, má tu hirsy, pípaky. A takéto policaj, ja tomu hovorím, že policaj, to je delfiniácké. A ide jaký je to stojan? Takže toto je asi Nivardy stojan pravdepodobne. Takže tu ste mali taký trochu náhľad na naše veci, na čo teraz chytáme, na čo budeme chytať. A to je asi všetko, ešte vám idem ukázať, kde spím. Mám tam bordel, lebo mám tam rozrobené veci. Takže tu mám spacák, mám dron, telefón. No je to strašný bordel, ja viem. Lebo je tu strašne veľa techniky robím na natáčanie a hocičo tu stiahujem, pozerám hocičo, takže to je asi tak všetko, čo by som vám k tomuto povedal. Takže práve ťaháme rybu. Ja sa len obuť. Dobre tu, to je len nejaký. Veľký. Ja sa pozrieť tam dole. Sa ty si kúkne jedným okom na teba, Aďo. Nelúbíš sa mu. Obrovský je. Obrovitá. Tak to bude bodovaná. No poď. No. Poďme! Ježišmarja, to je obrovský macek. Rozmýšľam nad tým. To je obrovitánsky macek. Zoberiem ti udice. Podberák, ja vidím hentade. Ten by sa mal Ježišmarja, to je... No, odpanené. Stačilo iba namočiť si nohy. Ty kokos, ale ten je aj na váhu, Aďo. Fú, jaká veľká ryba. Ježišmarja. Na čo si to chytil? Na onu, jak sa volá? Bože, Starbites, Blackberry. No, Blackberry. Ešte som to ukázal vo videu. Ja musím ísť na guláš, dobre, pusti naspäť zatiaľ. Ja by som tam teba nepustil, ty. Ty, to nie je na váhu, Aďo. To by som aj prevážil. Dám tak. To je macek. Daj tak, no. Konečne prvá rybka. Najväčšia, určite. No, za spodek chytený, paráda. No čo hovoríš? Je to super, pozri, jak je pekne chytený na ten malý háčik. No, Keď ho zmerá, zapíše, no. ja preplávam so sakom dozadu, daj mi háčik, keď píše na stôl. Už som bol v vode, už som zvyknutý. Daj to radšej na to táhne miesto. Jaj! Díky môj, však je teplo, ja vím, že si mi doprial. Opa. Dobre. Aby neskočil do vody, kým ho nezapísal. Zober, jaj. Dobre, počkaj. Toto zober, toto má zober. Toto, počkaj. Teplo. Jaj, dobre. Dobre, ty sa tu nezramuj. Ježišmaria. Poznám. Ja mám uzavierky na botoch. Tak to sem položím. Krásna rybka. Jaj! Počkaj. Obrovitánska. No poďme ho s ním. To je jaký macek? Žije razovca.
Ideme ho zmerať, zvážiť. Dobre, už neplávaj, však si vonku chvíľku vydrž, hej, akvabela. Jak si neutočil, lebo pôjdeš za ním. A ideš ho merať? Hej, len vieš čo? Mám ho vyložiť na ven, na podložku, že kúkať, že má aký chvost. My potom tak zdvihne šohnem, keď tak meter, vieš, len Hej. ja musím merať tieto Poď. takto zvyknutý, Poď, kľudne, poď. Takto? Ne, lebo ja merám. Tiež dávam normálne. Len budeš mi musieť pomôcť, dobre? Tak, vyklad. A ne, daj viac doprava. Ešte? Áno. No. Ne, sem na tento chvost, smerom na ten a dole, tu potlač dole. No. Počkaj, na piču, to malá podnúška. Nesmieš sa dovoliť, posunúť ďalej. sem ti tú onú vaničku. Ktorú? Máš ten dlhší? To je väčšia, no. No, daj tú väčšiu. Maďo? Obrovská ryba. Krásny je. Krásne. im uleje, ešte mu aj toto spravil. To je ono, vidíš, ja som ti hovoril, že to je ono. Dopriaj, bude ti dopriate. Nemá tam na dojsť dezinfekciu? Netreba. Počkaj, počuj, není, táto je dlhšia, ne? Táto zelená. A však to budeš mať rovné. Čo máš tiež? To budeš mať rovné. Dobre, tak dáme toto. Daj do toho vodu, no. Zalejte to. Ani do toho nevôjde. Otvoríme predovku. Dobre? Tak, no. Dobre. Zalej ho, ocino. Jaj, tu šplieka. Ale sme si do toho oného saku dať, že? Dobre, že máme vodotesnú kameru. Super. Dobre. No, tu. Daj tu na kos. Mám. Tu mi potlač dole meter. 97. 8. Daj na druhý kos. Tak. Meter. Meter! Dobre. Meter! Díky chlapci. Opa. Ideme ho zasakovať do váži? Tá sa podarila. Najprv naspäť. A odpočíva, dobre? Počkej, dám ti tam oný sak rovný. Daj no. Kde som dal? Tu je fixka. No super. Trošku dám šprcním vody, no. Tak. Ty kokos, už to je šmiklavé. No poďte chalani za mňa. Posúňme to ďalej toto? Jasné. Toto chyťme, posúňme ho ďalej. Nech sa tam zmestíme. Arpian tam opre tu, ono odváži nás. Odfáži. Keby nás odvážil, tak to by bolo. Počkaj, sekundu. Odváži nás, to bude dosť, to bude dobrá. To vyhráme celý pretek. Sekunda. Daj mu ešte radšej, no. Zakryjme ho, nech je oné. No. Krásny. Zatiaľ je najväčší. Zatiaľ. Najväčší. Suprový. Sa musí rozplávať trošku. Už pustím. No. A už ide. Suprový. Zdar, lidičky, zdar rybaži a rybašky. Zrovna sa hlásime po tom, čo sme nahodili, po tom, jak sme vyťahli metrového kapra. Čo nás možno posunulo niekam, uvidíme, ale tak ešte len prvých 24 hodín preteku. Tak, ale dúfame, že sa to ešte podarí niečo podobné nadstaviť. Čo hovoríš, pán kolega? Metrový kapor na štart dobrý. Dúfam, že v tom budeme pokračovať a postupne to zvýšime. Konáme teda pol? Meter 5 kľudne môže byť. No. Nech nám to tam rastie a hlavne nech to pípa. Tak.
A ďakujeme aj nášmu kameramanovi a hlavnému tomuto pomocníkovi nielen pri videách, ale aj pri všetkom chytaní. Ten metrový kapor by mal byť zatiaľ najväčší chytený. Uvidíme dokedy, či ho niekto prekoná alebo neprekoná. Boli by sme radi, keby sme ho prekonali my. No, tak bol vybraný z tajného miesta, tak dúfam, že väčšie nikde nie. Vidíme sa neskôr. Takže pred chvíľou sme dostali info, že sa dovaril guláš, mali sme tu nejaké pípance a pôjdeme asi tam. Tým z čísla miesta 8 nám ponúkol tacku, že môžeme si zobrať, keď tam pôjdeme. Takže super. Nie, pre guláš. No. Je miesto číslo 3. No tak ideme. Vieš, dovaril, tak nezoberá, jak to povie. No, ale vyzerá fajnovo. Ďakujeme. Ježišmária, počúvaj, tu my sme neboli kopať vinohrad. Ale daj im aj šťavu. S to mnou skopol. Môžem vám? Takže ideme. Úplne naložený. Naložili, aké by sme pracovali 7 dní. 18 hodín vo vinohrade, no. Takže práve som sa opýtal a nikto nevedel, že čo bolo, ale minulý týždeň tu boli preteky, teda nie minulý týždeň, pred 2 týždňami tu boli preteky a opýtal som sa, čo bola najväčšia ryba, ale nevedeli, ale tam teraz kolega na plavák ide, počkať, mám to približenie. Počkajte. Tam je ten plavačík, je tam. Takže chytá na plavák. Skúšame, uvidíme. Vždycky ja som si trochu som si išiel to video, zarobiť naše, čo pozeráte a bol tu jeden rozhodca, tu bol práve a to asi tak zatiaľ. Všetko potom sa budeme hlasiť, keď bude nejaká info alebo niečo. A ja to asi pôjdem prehodiť. Takže bol som obehať nejaké týmy. Tu za susedia chytili 2 bodované. Opýtal som sa ich, povedali, že také malé nástrahy, bafterský, dumbleský, potom som bol na 2 a opýtal som sa ich, že na čo najviac teda nachytali. Oni povedali, že umelá kukurica, tak tam možno pôjdem ešte skúsiť ten feeder a dať tam tieto malinké nástrahy a uvidíme. Práve kobrujeme a nahadzujeme tiež. Takže úplne do zadu zapadlo. Takže no ešte fúka, by som išiel možno zdronovať niečo. Takže práve sme prehodili. Idem vám ukázať, ktoré. A čo tam máme. A túto susedia chytili kapra teraz. No, idť zavolať. Aj? Pekný. Koľko má? 7-4 sme mu namerali, ale či to bude pravda.
Pekný. No, a už je dorobené. Už je zasakú. Už je zasakúvaný. Takže, no. Na túto udicu máme... Tu máme... Opa. Čo to? Iba pípanec. Takže na túto udicu, na tejto máme jednu popku a 3 kukurice a na tejto tam máme Mick Bites Boily a potom tam máme tiež ešte popku losos broskyňa a zakrmili sme trochu s partiklom túto okolo, lebo túto udicu sme nahodili sem, nejakú brehu a túto, úplne tam dozadu, takže asi tak, no. Ešte tieto sa idú prehadzovať, toto druhé a to je asi všetko. Práve sme hrali karty, tuto. Prehral som, ale aj som vyhral a zakrmili sme trochu. Takže v pohode. Bol som chvíľku s dronom, takže teraz vám dám ten shot tu. Takže už sa chystá večera. Áno, ohriatý. A už sa chystá večera. Takže chytili sme teda rybu. Bola to nejak 69 mala, takže ono to sklame veľmi. Keď tomu chýba to 1 cm, ale stáva sa. Tu už máme rozpálený ohník. Už sa tu chystajú čelovky. Aha, chceme na nabíjačku ešte pred večerom. No, musíme dať ešte na chvíľku na nabíjačku. Takže vidíme sa potom. Takže práve sme ideme prehadzovať. Niekto tu mal brutálnu jazdu. Ale neviem, kto to bol. Ale strašne to tu pípotalo. Takže za 2 hodiny budeme prehadzovať na úplnú takú noc, ako keby. No. O polnoci budeme prehadzovať, teraz je 9:45. A my sme vyťahli tie 2 udice. A ideme tam na tieto. Už máme nachystané. Mali sme večeru sme mali dobrú, takže dúfame, že cez noc ryba nejaká. Ale no, na jednotke mali prvú rybu, 77 cm, takže gratulujeme im.
vyzeralo to ako pekná ryba. A no ja si poviem ešte pozrieť nejaké video, niečo si pozriem ešte. Potom asi pôjdem už spať. Dneska sme už mali baterku na 16% na kamere. A asi tak. Aďo, čo tam chystáš? No. Takže, ako ste mohli ráno vidieť, tak ja som tuto dal booster, do toho boosteru golem som dal od toho Eldorado, počkať. Musím sa tuto osvietiť, aby ste ma dobre videli, prepáčte. Keď ma nevidíte, ale... Takže ja som ráno ešte nachystal, že... Tak to si to prehodím. No takže ja som ráno nachystal taký, že tie Eldorado boli som tam dal, tie čo boli spomínané a nadýpal som ich do toho boosteru golem a to isté som spravil včera a chytili sme rybu cez noc. Koľko mala, oci? 69, 68. Keby sme ju boli lepšie ponaťahovali, tak by mohla mať aj mieru, ale srdce nám to nedovolilo. Takže veľmi dúfame, že cez noc niečo bodované. Lebo veľmi sme sa chystali. A ja sa o 6:25, počkaj, pozriem len si, kedy vychádza slnko, lebo chcem spraviť taký, chcem spraviť taký dronový záber, a nie Netflix. Pardon. Chcem spraviť taký dronový záber toho, Sunrise. Takže 6:33 vychádza slnko. Počkaj. 6:48 je sunset, tak dám si na 6:30 budíka. Tuto si to navalím na 6:30. Okay. Dobre. 6:30 budík je zapnutý. A rovno si musím nachystať, lebo ráno by sa mi to potom aj chcel chystať. Takže ja sa vám asi ozvem buď cez noc, dúfam. Dúfam, že cez noc buď ja, alebo oco, keď ja budem spať, že sa vám ozvu, keď budú nejaká ryba. Tak, vidíme sa. Dobré ráno, práve sme prehodili a už ideme spratávať všetko. Takže už máme túto stranu zbalené, ešte posledné veci. A toto už je to zbalené. A teraz vám idem ukázať toto auta, lebo včera tam bol bordel a dneska už aj tá posteľ sklápaná. Takže takto je to zatiaľ. Máme ešte miesto na ešte tie stany, 2 predstan a druhý stan. A tu už máme nachystané udice, čo už pôjdeme prehadzovať úplne, že na posledný krát. A tá zakrmovacia stanica už je preč. Takže ja tu ešte zoberiem nejaké posledné veci a idem a pôjdeme, potom sa hlasíme ešte. Takže jedlo mám a som už je úplne preč. Zatrubilo sa, takže koniec pretekov. Ďalšie kolo našeho Holiday Cupu, jesenné kolo, dopadlo veľmi úspešne, všetky týmy chytili bodované ryby
a bola príjemná atmosféra, čo nás teší najviac, pretože naša myšlienka pretekov týchto súťaží bola o tom, že aby sa stretla partia super ľudí, rybárov, ktorých baví chytanie rýb, baví ich baviť sa v príjemnej spoločnosti, ktorá tu bola, a preto im všetkým ďakujeme za to a ďalšie kolo sa uvidíme na Trevose. A hlavne rozdať pekné ceny a pekné poháre. Ďakujem, že ste sledovali toto video a dajte odber a like. A to je asi všetko za mňa. Takže vidíme sa pri ďalšom videu.